Pracovníci archeologického ústavu v Nitre pod vedením Jana Rajtára robia vykopávky na území medzi obcami Radvaň nad Dunajom a Vír za účelom odhalenia ďalšieho náleziska z rímskych čiast. My sme tu našli už pred niekoľkými rokmi pri leteckom prieskume stopy priekop dočasných rímskych táborov krátkodobých, veľmi veľkých. Najväčší z nich vlastne má vyše 50 hektárov. Druhý, Teraz vlastne sa nachádzame na mieste, kde táborili krátkodobo Rímania. Ten mal asi 20 hektárov. No a v súčasnosti overujeme niektoré tieto výsledky leteckého prieskumu aj geofyzikálnych meraní, ktoré ukazujú, že v tej dobe, keď zakladali vlastne Rímania tábor v Iži, tak v tom období, keď bojovali s kvádmi, ktorí sídli na našom území, tak krátkodobo aj tu táborili. A vlastne tu sa otaborila po prechode cez Dunaj rímska invázná armáda. A založili tu vlastne dva také krátkodobé tábory. Pevnosť bola chránená bola by... priekopou a násypom. V blízkosti Radvane nad Dunajom odhalili nedávno aj pohrebiská. A zdá sa, že medzi táborom a pohrebiskom je priama súvislosť. V Žitavskej tôni, dnes Žitava časť, teda Radvan nad Dunajom, sa našlo pri ťažbe štrku, sa našlo pohrebisko z obdobia avarského kaganátu, ktoré skúmala kolegyňa Čilinská. No a v rámci tohto pohrebiska náhodou odkryla aj 6 žiarových robov, ktoré patrili vlastne, alebo boli tam pochovaní rímsky vojaci. Vie sa podľa tých milodárov, ktorí im tam, alebo súčasti odevu, ktoré s nimi pochovali, že to boli rímsky vojaci. Veľmi pravdepodobne teda táborili alebo patrili k posadke týchto táborov a nejakým spôsobom teda prišli o život, takže ich tu na mieste pochovali. Vykopávky medzi obcami Radvaň nad Dunajom a Vírt pokračujú, už majú aj prvé nálezy. Na podrobnú expertízu bude však treba ešte čakať. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informácie o cez hranicu v prihraničnom regióne Pons Danubí, Crossing Borders by Information in the Pons Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika-Slovenská republika. -Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Ponsdanubi régióban, Crossing Borders by Information in the Ponsdanubi Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.